Galéria Miloša Alexandra Bazovského v Trenčíne spravuje v súčasnosti zbierkový fond, ktorý tvorí viac ako 4700 maliarských, sochárskych diel, grafík, kresieb a fotografií. Najcennejšiu časť zbierky predstavuje dielo Miloša Alexandra Bazovského, jedného z najvýznamnejších predstaviteľov a spolusakladateľov moderného slovenského výtvarného umenia. Prostredníctvom krajinárskych, figurálnych kompozícií a zátiší dokumentuje široký tematický okruh jeho diel. Popri Bazovského dielach sa galéria sústreďuje aj na výtvarné umenie 20. a aktuálne i 21. storočia. Pestrá kolekcia podrobne mapuje jednotlivé vývojové tendencie v slovenskej výtvarnej kultúre. Za zmienku stojí aj pozoruhodným spôsobom zmapovaná tvorba výtvarníkov, žijúcich v trenčianskom regióne. Tvorba mnohých z nich presahuje hranice regiónu a výrazne doplňa pestrú mozaiku súčasného slovenského výtvarného umenia.